Pre kolegu sa chcem opýtať, či už ste zaočkovaní, prípadne kedy sa dáte očkovať? A prečo by som sa mal dať zaočkovať, mi vysvetliť? Máte pocit, že som niekedy povedal, že sa ide zaočkovať? Pýtam sa kvôli tomu, že ste poznáte... Niekedy ste cítili v mojej reči váhavosť, pán redaktor, že pokiaľ ide o zaočkovanie? Čiže nedáte sa zaočkovať? Však samozrejme, že nie. A čo vaši voliči, ktorí možno zvažujú, čo by ste im odkázali? Pán redaktor, opakovane chcem bez akýchkoľvek emócií povedať, že pre mňa je očkovanie osobná, nie je stádovitá vec. Každý sa má rozhodnúť na základe informácií, ktoré získa, len tieto informácie ľudia bohužiaľ nedostávajú. Mám vám povedať, že moja známa v rodine, pomerne blízka príslušnička rodinná, veľmi krátke obdobie po očkovaní padla ako kabela a bola mŕtva. A môžem vám porozprávať veľa podobných prípadov. Choďte sa porozprávať na neurológiu, koľko majú nárast mozgových úmrtí alebo mozgových porážok. A ďalšie veci. Nechcem nikoho strašiť. Nech ľudia vedia, že to je z tejto stránky dobré a tu sú nejaké riziká. Nech ten človek môže ísť a nech si vyberie z vakcíny, ktorú chce, ale nech to robí dobrovoľne. Toto masírovanie, ktoré tu dnes vidíme, je neuveriteľné. Ja mám 1500 dôvodov tvrdiť, že ja sa nenechám nejakým americkým experimentálnym alebo ktorýkoľvek iným liekom, či je ruský, fínsky, švédsky, úplne jedno, pichať. Nevidím na to žiadny dôvod. Ja si skôr myslím, že o rok budeme tvrdiť tým, čo sa zaočkovali, no už sa nedá nič robiť, už sa musíte očkovať každý rok. A potom budeme už iba čítať na konci roka finančnú správu Pfizeru a ja neviem koho všetkého, Moderny a všetkých týchto inštitúcií, koľko na tom zarobili peniaze. Dobrovoľne, kto chce, nech ide. Ale ja nebudem súčasťou reklamnej kampane farmafiriem vo svete, aby som ešte ja prispel k ich obrovským ziskom. Ja sa očkovať jednoducho nepôjdem. A stále ale verím, že v prípade cestovania bude možnosť alternatívy, teda že buď si urobím kvalitný PCR test, alebo preukážem, že som prešiel covidom a mám protilátky, alebo teda kto chce, tak nech sa dá zaočkovať. Ja som nikdy neprejavil žiadne váhanie v tejto veci. Ja nemám záujem sa dať očkovať. Chápete asi, prečo zaznieva kritika na vašu adresu, lebo vaše slovo má nejakú váhu. Dobre, ale prečo by som... A prečo nemôže byť pochvala na moju adresu? Kvôli tomu, že vy hovoríte o ľuďoch, ktorí sú na neurológii, ale zároveň nepoviete o tisíckach ľudí, ktorí zomreli na koronavírus, nepoviete o desiatkách, stovkách tisíc na Slovensku, ktorí prekonali koronavírus. Či nie je objektívnejšie z vašej pozície? Pán redaktor, 12 000 ľudí zomrelo na Slovensku úplne zbytočne. A za týchto 12 000 ľudí zodpovedá táto vláda, lebo nič nerobila. Nerobili nič, nepríjmali žiadne opatrenia a tým, že nahnali ľudí na plošné testovanie, na tie nepresné testy, tak tam ten január bol mimoriadne kritický, viete, čísla všetci máte. A prosím, nechápem, prečo by som ja mal tu robiť reklamného agenta niekomu, že ja musím povedať, že choďte sa očkovať. A to mám teraz zmeniť svoje presvedčenie len preto, lebo si to želajú farmafirmy a Čaputová a neviem to všetko. Veď ma nechajte, som samostatný človek s vlastným rozumom, viem čítať, dokonca viem aj písať, aj si viem niečo pozrieť na internete, aj si porovnávam veci. Môj názor je, že ja sa očkovať jednoducho nechcem dať. Ak je to zase nejaký zločin, že mám iný názor, ako si želajú farmafirmy, ja nebudem ako Čaputov agentom farmafiriem. Jednoducho nebudem. Ja sa nebudem vyškierať pod nejakými reklamnými pútačmi, že ja neviem, čo je všetko, očkovanie je úsmev, očkovanie neviem čo, len nikto nehovorí, že očkovanie je zdravé. Sranda, všetci hovoria, že očkovanie je sloboda. No mňa hlavne zaujíma, že či očkovanie je zdravie. To je pre mňa najpodstatnejšie. Ja nemám celkom jednoducho až taký pocit, ako by sa nedodomnieval. Ja len verím, že Lengvarský bude mať zdravý rozum a minimálne nedovolí kombináciu teraz vakcín. Lebo už vidíte, už začínajú... Aha, počkajte, to by bol celkom dobrý biznis. Prvá dávka bude od AstraZeneca, tak druhú mu šľahneme Pfizera, však to je úplne jedno, nie? Alebo prvá dávka je Pfizer, tak mu šľahneme Modernu. Však on sa z toho nejako spamätá ten človek. Ja len dúfam, že vláda bude mať v tomto rozum a nedovolí mix. A veľmi vážne protestujem proti očkovaniu detí, ktoré mali 12 rokov. Čo to je, prosím vás, za nezmysel? To sú pokusní kráľovci, experimentálne lieky, ideme píchať 12-ročným deťom, ktoré obchádzajú COVID s ľahkosťou v podstate. No len preto, aby keď budú mať 15, zostali ďalšiu, 17 ďalšiu, 19 ďalšiu, ako som uviedol, na konci roka si bude Pfizer rátať svoje zisky. To je môj názor. Ak je to názor, ktorý mi poškodzuje, tak si budem niesť zodpovednosť za môj iný názor.
Ale budem si tento názor presadzovať aj ďalej. Takisto ako hovorím názor na Irak, že to bolo ropné dobrodružstvo Američanov, kde sme nemali čo robiť. Ako hovorím názor na to, že zabili Kadáfiho, zavraždili Kadáfiho, pretože bolo podozrenie, že financoval francúzsku prezidentskú kampaň, hoci všetci boli s ním predtým veľkí kamaráti a dnes mohla byť Líbya krajina, ktorá by pomáhala v boji proti nelegálnej migrácii. Nech sa páči, dnes z Líbie urobili nástupište všetkých migrantov, ktorí chodia cez Stredozemné more a do Európy. Mám svoje názory, ja nemám dôvod ich meniť len kvôli tomu, že si tu niekto želá, aby Fico hovoril niečo iné. To je môj názor. Ja sa očkovať nepôjdem. To je celé, čo môžem danom okamihu povedať. Ja dlhodobo komunikujem, že sa takisto očkovať nedám. Z podobných dôvodov moja dôvera v západné farmafirmy je veľmi limitovaná, poviem to takto. Zisky Pfizeru sú tuším na úrovni za posledné 2 roky 35 miliard eur, čiže tie motivácie asi cítime. Ja samozrejme oceňujem kolegu z Markízy, že sa na to pýta, tak nedostali od štátu toľko miliónov len tak náhodou na reklamu očkovania. Len v záujme bežných ľudí asi je dostávať objektívne informácie. Aj tie, ktoré sú pro, aj tie, ktoré sú proti. A ja sa len tak zamýšľam nad tým, ako sa asi musia cítiť ľudia, ktorí prišli o svojich blízkych na základe či už AstraZeneca alebo Pfizeru a obete máme aj na Slovensku a ktorí potom vidia pani prezidentku, ako si odhalí pliecko a dá si tam ten Pfizer a povie, že vakcína je úsmev. Toto je naozaj výsmechom týchto ľudí. Aj včera, keď som počúval pani Čaputovú, ako obhajuje očkovanie detí, ja osobne, prepáčte za expresívnejší výraz, to považujem za zločin proti ľudskosti. Nemôžeme naše deti, to najvzácnejšie, čo máme, vystavovať experimentálnej liečbe, kde nevieme ešte, aké dobehnú následky, vedľajšie účinky a či náhodou nemôže byť vedľajším účinkom aj smrť v prípade, že deti z hľadiska cost a benefit, to znamená z hľadiska tých výhod a nevýhod, ktoré môžu mať z tejto situácie, je úplne zrejmé, že je miniatúrna šanca, že by mohli dostať COVID a že by na ňo zomreli a je ďaleko väčšia šanca, že by mohli mať negatívne následky z hľadiska očkovania experimentálnou vakcínou proti covidu. Čiže za mňa som proti očkovaniu na COVID z hľadiska mojej osoby. Ja a moja rodina sa zaočkovať nedajú, ale nikoho neodhováram. Nikoho neodhováram, pokiaľ sa ľudia chcú dať zaočkovať, je to ich plné právo, ale prosím vás, prestaňme trestať a zvýhodňovať tých, ktorí sa snažia nejakým spôsobom rozhodnúť. Lebo toto už nie je slobodná voľba. Keď niekoho zvýhodňujete, alebo keď niekoho znevýhodňujete, tak je to obyčajná diskriminácia a ja plne odmietam, aby na Slovensku existoval očkovací apartheid. Ďakujem pekne.